Ahojte priatelia, dnes by som vám chcela ukázať, ako sa dá jednoducho vytvoriť plstený obrázok. Nie cez detaily, ale cez tvary a pocit. Rozhodla som sa hore na kopčeku urobiť malý domček. Začínam ho robiť z malého chumáča vlny. Nemám ho predkreslený, robím ho tak približne od oka. Nesnažím sa o dokonalosť a práve preto obraz bude mať možnosť začať dýchať. A ozaj viete o tom, že suché ihlové plstenie je technika, ktorá vznikla pomerne nedávno? Približne v 20. storočí, keď ľudia začali používať špeciálne ihly s drobnými zárezmi. Práve tie zárezy spôsobia, že sa vlna pri píchaní do seba zachytí a spojí. A teraz, keď som viac menej dokončila domček, trošku upravím oblohu a pustím sa do prvého stromu. Strom je ešte jednoduchší. Jeden veľký, mäkký zelený oblak, nemusí mať listy ani vetvičky, stačí, že tam je. A jeden kmeň. Pozapichujem a strom bude o chvíľu hotový. Pri plstení sa netreba ponáhľať. Stačí jeden vpich za druhým a obraz si postupne nájde svoj tvar. Ak máte pocit, že by ste to nezvládli, verte mi, zvládli. Stačí jednoducho začať. Stačí pichnúť jeden, druhýkrát a obraz začne rásť.